Nekonečný tunel. Keď som bol mladší, zbožňoval som objavovať opustené miesta. Mal som pocit, že sa tým dotýkam niečoho starého, zabudnutého, možno aj zakázaného. S kamarátmi sme raz našli starú mapu v knižnici, o ktorej miestni tvrdili, že je nepoužiteľná. Bola stará, zažltnutá a viaceré miesta na nej boli prekryté červenými krížikmi. Jeden z tých krížikov označoval miesto na okraji nášho mesta, kde už roky nikto nechodil opustený železničný tunel. Hovorilo sa o ňom veľa zvláštnych vecí. Niektorí tvrdili, že vedie do podzemného labyrintu, ktorý postavili ešte počas druhej svetovej vojny. Iní hovorili o podivných svetlách a zvukoch, ktoré sa odtiaľ občas ozývali. Väčšina miestnych sa miestu vyhýbala a keď sme spomenuli tunel rodičom, len pokrútili hlavou a varovali nás, aby sme sa tam nikdy neodvážili. Práve to nás však presvedčilo, že tam musíme ísť. Keď vám niekto povie, že niečo nesmiete urobiť, je to ako pozvánka, ktorú nemôžete ignorovať. Bolo to jedno chladné októbrové popoludnie, keď sme sa rozhodli vyraziť. Naša skupina pozostávala z 5 ľudí, ja, môj najlepší kamarát Marek, jeho brat Filip a 2 dievčatá z našej triedy Lenka a Zuzana. Každý z nás mal batoh s baterkami, proviantom a niekoľkými kusmi lana len pre istotu. Vzali sme si aj starý kompas, ktorý Marek našiel na povale. Tunel bol asi 3 kilometre od najbližšej asfaltovej cesty. Cez zarastenú lesnú cestičku sme sa brodili húštinami a preliezali popadané konáre. Čím bližšie sme sa dostávali, tým viac sa okolie menilo. Stromy boli pokrútené, ako by ich niekto krútil obrovskou silou a pod nimi sa povaľovali zvyšky starých koľajníc. Keď sme konečne dorazili, tunel sa pred nami zjavil ako obrovská čierna diera, ktorá polcovala všetko svetlo. Vstup bol zarastený machom a popínavými rastlinami, no pod nimi sme stále videli vyblednuté betónové oblúky, ktoré vyzerali, ako by ich niekto postavil na rýchlo a bez lásky k detailom. Vyzerá to ako niečo z hororu, povedala Zuzana a nervózne sa zachychotala. Ostatní sme jej neodpovedali. Namiesto toho sme zapli baterky a pripravili sa vojsť. Tunel bol spočiatku tichý až na echo našich krokov. Steny boli vlhké a pokryté grafítí, z ktorých niektoré boli čerstvé. Väčšina však bola stará a ledva čitateľná. Čím hlbšie sme šli, tým viac sme si všímali, že sa grafítí menia. Zatiaľ čo vonku boli bežné tagy a nadávky, hlbšie v tuneli sa objavovali čudné symboly, ktoré nikto z nás nevedel rozlúštiť. Kruhy, trojuholníky, čiarové vzory, všetko to vyzeralo akoby kreslené trasúcou sa rukou. Po asi 10 minútach chôdze sme stratili signál na mobiloch. Vtipkovali sme o tom, že nás nikto nenájde, ak sa stratíme, ale v skutočnosti som cítil, ako vo mne rastie nepokoj. Tunel sa zdal nekonečný. Aj keď sme už kráčali dlho, stále sme nevideli koniec. Len tma pred nami. Filip, ktorý šiel prvý, sa zrazu zastavil. Počuli ste to, zašepkal. Čo ako, spýtal som sa, no v tej chvíli som to tiež začul. Tlmený šuchot, ako by niekto prechádzal cez kamienky, ktoré sme nechali za sebou. Otočili sme sa a osvetlili baterkami cestu späť, ale nevideli sme nič. Len prázdny tunel, ktorý sa zdal ešte tmavší ako predtým. To je asi len echo, povedal Marek, no jeho hlas znel neisto. Pokračovali sme ďalej. Naše svetlá už neboli také jasné, ako by tma v tuneli polcovala ich lúče. Zrazu sa začali ozývať tiché šepoty. Najprv som si myslel, že si to len predstavujem, ale čím dlhšie sme kráčali, tým boli hlasy jasnejšie. Nehovorili v žiadnom jazyku, ktorý by sme poznali, len mumlali nezrozumiteľné slová, ktoré nám však spôsobovali zimomriavky. Niečo tu nehrá, povedala Lenka a chytila ma za ruku. Bola som rád, že ma niekto drží, cítil som sa rovnako vystrašený, ale nechcel som to ukázať. Možno by sme sa mali otočiť. To určite nie, odpovedal Filip. Sme už príliš ďaleko. Určite nájdeme druhý koniec. Pokračovali sme, ale hlasy sa stávali čoraz hlasnejšími. Bolo to ako kakofónia, ktorá prichádzala zo všetkých strán. Snažil som sa ignorovať tie zvuky, ale jeden z nich ma vytrhol z myšlienok. Znel ako moje meno. Volanie v tme. Zastal som a obrátil sa k ostatným. Počuli ste to, spýtal som sa, no moje slová sa stratili v ich tvárach.
Všetci vyzerali zmetene a znepokojene. Niekto zavolal moje meno, dodal som, cítiac, ako mi hlas zlyháva. Nezmysel, odvetil Filip a pokrútil hlavou. Je to len ozvena. Tento tunel je starý, možno sa tu len nejak zvláštne odráža zvuk. Nie, bolo to moje meno, trval som na svojom, ale nikto mi neveril. Vtedy však Lenka zovrela moju ruku silnejšie. Ja som počula svoje, zašepkala a jej tvár bola bledá ako krieda. Nastalo ticho, prerušované len tichým kvapkaním vody zo stropu tunela. Ani sme sa neodvážili dýchať. Marek sa nervózne otočil a osvetlil cestu za nami. Toto je len naša predstavivosť, pokúsil sa nás upokojiť, ale jeho trasúci sa hlas prezrádzal, že sám tomu neverí. Hlasy sa však nezastavili. Naopak zosilneli. Už to nebol len šepot, ale desivý, neľudský chór, ktorý sa prehlbil, ako by prichádzal z hĺbky zeme. A potom z ničoho nič sme to uvideli. Vo svetle našich bateriek sa na konci tunela, kde mala byť iba tma, objavila postava. Stála nehybne, zahalená tieňom a vyzerala byť od nás vzdialená niekoľko desiatok metrov. Bola vysoká, možno až neprirodzene vysoká, a jej silueta vyzerala nesprávne. Nohy boli akoby príliš dlhé a ruky viseli nízko, takmer po kolená. Kto to je, zašepkala Zuzana, ale nikto jej neodpovedal. Všetci sme stáli ako prikovaní, neschopní otrhnúť oči od tej bytosti. V tej chvíli som si uvedomil, že hlasy utíchli. Tunel bol náhle mrazivo tichý. Postava sa pohla. Nebolo to obyčajné vykročenie. Skôr sa zdalo, že sa posunula bližšie bez jediného pohybu, ako by sa k nám priblížila o 5 metrov počas zlomku sekundy. Filip zakričal a rozbehol sa späť smerom, ktorým sme prišli. Filip, nie, kričal Marek, ale v tej chvíli sme všetci začali utekať. Panika nás pohltila a svetlá našich bateriek poskakovali po stenách tunela. Bežali sme bezhlavo, naspäť k východu, ktorý však akoby nikde nebol. Tunel, ktorý sme pred chvíľou prešli, sa zdal byť nekonečný. Po tom, čo sme bežali, koľko nám len nohy stačili, sme museli zastaviť. Nie kvôli únave, ale preto, že sme zrazu stáli pred niečím, čo by tam nemalo byť starými dverami zapustenými do betónovej steny. Boli masívne, zhrdzavené a na nich bol vyritý symbol, ktorý sme videli na stenách tunela, trojuholník v krúh s čiarami, ktoré sa pretínali ako hviezda. To tam predtým nebolo, povedala Lenka, lapajúc po dychu. Ani nebolo možné, aby sme došli až sem, dodal Marek. Tunel sme prešli len raz, nikde neboli žiadne dvere. Filip nikde nebol. Jeho kroky, ktoré sme ešte pred chvíľou počuli, sa stratili kdesi v tme. Bez slova sme sa na seba pozreli. Nebolo na výber. Dvere boli našou jedinou možnosťou. Otvoril som ich pomaly a s veľkým úsilím, pričom pánty zaskúčali tak nahlas, že sme všetci trli hlavami. Za dverami bola miestnosť. Veľká prázdna miestnosť osvetlená slabým, blikajúcim svetlom, ktoré nemalo žiadny zjavný zdroj. Steny boli pokryté tým istým symbolom, no teraz sa zdalo, že sa hýbu. Čiary a vzory na stenách sa pohybovali ako živé, ako by nás pozorovali. Toto je, začal Marek, no hlas sa mu zlomil, keď sa svetlo náhle zhaslo. Keď svetlo zhaslo, zostali sme ponorení do absolútnej tmy. Naša panika sa premenila na surový, paralyzujúci strach. Nikto z nás neodvážil vydať ani hláska, ako by sme si mysleli, že čokoľvek alebo ktokoľvek nás môže počuť. Vzduch v miestnosti sa zdal byť ťažší, takmer hustý, ako by sme stáli vo vode. Počul som iba vlastné srdce, ktoré mi búšilo v hrudi. A potom to začalo. Najprv to bolo slabé škrabanie. Akoby niečo, čo bolo príliš veľké na to, aby sa zmestilo do miestnosti, ťahalo svoje nechty po stenách. Zvuk sa postupne zosilňoval a spolu s ním sa začal ozývať ten známy šepot. Tentoraz to však nebolo vzdialené mumlanie. Hlasy boli jasné, presné a každý z nich opakoval jedno slovo. Bežte. Ruky mi zovrela Lenka. Jej dlaň bola studená a lepkavá, ako by sa jej stratila všetka krv. Čo budeme robiť, zašepkala, hlas sa jej lámal. Skôr ako som stihol odpovedať, miestnosť zaplavilo červené svetlo. Nebolo prirodzené, ako by sa celé priestory ponorili do sálajúcej žiary krvi. Teraz sme jasne videli, že steny sa skutočne hýbali.
Symboly na nich pulzovali, formovali sa do tvarov, ktoré som nedokázal opísať, a z ich stredu vystupovali oči. Desiatky, stovky očí, ktoré nás pozorovali, ich zreničky sa zbiehali priamo na nás. Z jedného rohu miestnosti sa začala vynárať postava. Bola rovnaká ako tá, ktorú sme videli v tuneli, no teraz som ju videl jasnejšie. Bola vysoká, neprirodzene tenká, s končatinami, ktoré sa ohýbali v uhloch, ktoré nedávali zmysel. Jej tvár, alebo to, čo malo byť tvárou, bolo prázdne. Miesto očí a úst bola hladká, bezvýrazná koža, ktorá sa leskla v červenom svetle. Bytosť k nám vykročila, jej pohyb bol trhavý, ako by bola bábkou na neviditeľných šnúrkach. Za každým, keď sa priblížila, hlasy zosilneli. Bežte, znel ten chór stále hlasnejšie, ale naše nohy boli ako prilepené k podlahe. Nemohli sme sa pohnúť, nemohli sme dýchať. To nie je skutočné, šepol Marek, no jeho slová sa stratili vo víre hrôzy. Bytosť bola už len pár metrov od nás. Jej tvár sa začala meniť. Z hladkej kože sa pomaly vytvárali rysy, ako by niečo pod povrchom tlačilo zvnútra. A potom som to uvidel, bolo to moje vlastné ja. Moja tvár, moje oči, môj úsmev, všetko presne také, aké bolo v zrkadle. Pozerala na mňa, ale nebolo to moje ja. Niečo na nej bolo nesprávne, strašidelne pokrivené. Zrazu sa mi podarilo pohnúť. Strhol som Lenku za ruku a zakričal, bežte, Marek a Zuzana sa rýchlo spamätali a nasledovali nás. Vybuchli sme z miestnosti späť do tunela, pričom sme za sebou počuli škrabanie a hlboké, neľudské kroky, ktoré sa nás snažili dohnať. Tunel sa zdal byť ešte dlhší, ešte temnejší. Naše baterky boli slabé, ich svetlá len zriedka prenikali cez tmu. Za nami sa ozývali výkriky, nie naše, ale niečoho iného. Niečoho, čo nás volalo menami, každý tón naplnený zúrivosťou a hladom. Keď sme konečne uvideli svetlo, ktoré mohlo byť východom, Filip už na nás čakal. Stál tam nehybný so širokým úsmevom, ktorý nebol jeho. Kam sa ponáhľate, spýtal sa hlasom, ktorý znel, ako by patril niekomu inému. Bez váhania sme ho obišli a vybehli na denné svetlo. Vonku nás privítalo ostré slnko. Padli sme na zem, lapajúc po dychu, srdcia nám búšili ako o život. Otočili sme sa, ale tunel bol preč. Miesto, kde stál, bolo zarastené stromami a zemou, ako by tam nikdy neexistoval. Čo to bolo, zašepkala Lenka, jej tvár stále bledá. Nikto neodpovedal. Nehovorili sme o tom, čo sa stalo, a všetci sme sa v tichosti vrátili domov. No niečo vo mne zostalo. Pocit, že nás niečo sleduje. A potom som to našiel. Na mojom zápestí, presne tam, kde ma držala Lenka, bol vypálený ten istý symbol, ktorý sme videli v tuneli. A teraz, keď zavriem oči, stále počujem ten hlas. Bežte. Po tom dni sa všetko zmenilo. Nikto z nás o tom, čo sa stalo v tuneli, viac nehovoril. Ani sme nemuseli, každému bolo jasné, že sme zažili niečo, čo sa nedalo vysvetliť. Niečo, čo malo zostať skryté. A predsa to zostávalo s nami. V spánku, v tichu, dokonca aj v bežných chvíľach dňa sme cítili, že nás niečo sleduje. Prvé divné veci sa začali diať len pár dní po návrate. Zuzana prestala chodiť do školy. Jej mama hovorila, že má nočné mory a nechce opustiť svoju izbu. Keď som sa pokúsil ju navštíviť, odmietla otvoriť dvere. No cez dvere som počul, ako si pre seba šepká. Opakovala tie isté slová, bežte, ešte nie je koniec. Lenka na tom bola podobne. Na hodinách vyzerala roztržitá a unavená, ako by celé noci nespala. Raz som ju zachytil, ako si na lavici kreslí symboly. Tie isté symboly, ktoré sme videli na stenách tunela. Keď som sa jej opýtal, čo to má znamenať, odhodila papier, ako by ju popálil a začala plakať. Sú všade, povedala. Nemôžeme pred nimi uniknúť. Filip bol stále nezvestný. Od toho dňa v tuneli ho nikto nevidel. Jeho rodičia roznášali letáky a miestna polícia prehľadala les, ale po ňom nebolo ani stopy. Marek mi povedal, že má pocit, že Filip nikdy tunel neopustil. Niečo ho tam zobrali, povedal mi jedného dňa, keď sme sedeli na lavičke pri škole. Jeho hlas bol plný zúfalstva. A ja myslím, že chcú aj nás.
Nepovedal som mu o tom, čo som videl vo svojom zrkadle predchádzajúcu noc. Moja tvár sa zdala byť normálna, no v očiach som zbadal niečo cudzie. Ako by som tam nebol úplne ja. Odvrátil som zrak, ale ten pocit zostal. Po 2 týždňoch sme sa všetci okrem Filipa stretli na Marekov podnet. Chcel vedieť, čo ďalej. Nemôžeme to ignorovať, povedal. Musíme zistiť, čo sa stalo. Ak nebudeme konať, niečo nás nájde. Zuzana bola proti. Bola vystrašená, roztrasená. Nemôžeme sa vrátiť. Ak sa tam vrátime, už nikdy nevídeme. A čo iné máme robiť, spýtala sa Lenka, ktorá teraz vyzerala byť takmer rezignovaná. Súhlasím s Marekom. Ak to nezačneme riešiť, nikdy to neskončí. Ja som váhal. Niečo vo mne kričalo, aby som sa nevracal. Ale iná časť, tá zvedavá, tá, ktorá ma priviedla do tunela prvýkrát, vedela, že máme pravdu. Čokoľvek to bolo, čo nás prenasledovalo, neprestane, kým nebudeme čeliť tomu, čo sme v tuneli prebudili. O týždeň sme sa vrátili na miesto, kde sme tunel videli. Na miesto starého železničného oblúka sme však našli iba zarastenú, tichú lesnú čistinu. Vyzeralo to, ako by tam tunel nikdy neexistoval. Ale my sme vedeli, že je tam nie fyzicky, ale nejakým spôsobom stále prítomný. Marek vytiahol lopatu a začal kopať. Musí tam byť, mrmľal si. Musí tam byť. Kopali sme hodiny. Kým sme neudreli na niečo pevné. Nie betón, ale niečo chladné a kovové. Bola to poklop. Starý, hrdzavý, ale pevne zabudovaný do zeme. Na jeho povrchu bol ten istý symbol, ktorý nás prenasledoval. Trojuholník v kruhu žiariaci jemnou, tlmenou červenou. Toto nie je dobrý nápad, povedala Zuzana, ale nikto ju nepočúval. Marek otvoril poklop. Spod neho sa valil chladný vzduch a s ním aj šepot. Rovnaké hlasy ako v tuneli. A keď sme sa pozreli dovnútra, uvideli sme iba nekonečnú temnotu. Ideme, povedal Marek, jeho hlas rozhodný, ale trasúci sa. Keď sme do tej temnoty vstúpili, vedeli sme, že sa už nikdy nevrátime rovnakí. Ale v tej chvíli, keď sa za nami poklop s rachotom zatvoril, som pochopil, že návrat nebude možný vôbec. Za poklopom nebola obyčajná chodba. Bola to špirála schodov, ktorá sa zdala nekonečná. Každý krok dolu prinášal zvláštny pocit, ako by nás gravitácia neťahala smerom k stredu Zeme, ale niekam úplne inam. Vzduch bol studený a ťažký, naplnený neviditeľnou vlhkosťou, ktorá nám sťažovala dýchanie. Ako hlboko to vedie, zašepkala Lenka, jej hlas sa odrážal ozvenou, ktorá znela neprirodzene, ako by sa vracala s oneskorením. Niečo tu nesedí, povedala Zuzana, lapajúc po dychu. Sme tu už hodiny a stále to pokračuje. Musíme pokračovať, odvetil Marek. Jeho oči boli prázdne, takmer fanatické. Ako by ho niečo hnalo ďalej. Nehovoril už ako náš kamarát, ale ako niekto, kto sa stal súčasťou toho, čo sme hľadali. Po tom, čo sa schody konečne skončili, sme sa ocitli v miestnosti, ktorá vyzerala ako nekonečné zrkadlové bludisko. Ale neboli to zrkadlá. Steny boli pokryté lesklým, hladkým materiálom, ktorý odrážal svetlo našich batériek. A tam na povrchu sa pomaly začali objavovať tváre. Neboli to iba obyčajné odrazy nás samých, boli to tváre, ktoré sa menili. Filipova tvár. Naša vlastná tvár, ale pokrivená, s prázdnymi očami, ktoré nás sledovali. To je nemožné, zamrmlala Lenka, keď uvidela svoje vlastné odrazy kričať, aj keď jej vlastné ústa zostali zavreté. Vtedy sa z rohu miestnosti ozval smiech. Hlboký hrdelný smiech, ktorý rezonoval celým priestorom. Mysleli ste si, že môžete uniknúť, ozval sa hlas. Mysleli ste si, že toto je len obyčajný tunel. Pred nami sa zjavila tá istá postava vysoká, neprirodzene pokrivená, s tvárou, ktorá sa neustále menila. Filipova tvár, Marekova tvár, moja tvár, všetky sa striedali v desivom kaleidoskope. Čo chceš, zakričal Marek, ale jeho hlas sa stratil vo vlastnej ozvene. Vy ste už moji, odpovedala bytosť. Vaše kroky do tunela boli podpisom. Nevrátime vám pokoj, lebo už neexistuje. Miestnosť sa začala krútiť. Steny sa rozpadali na prach a všetko, čo zostalo, bola čierna prázdnota.
Padali sme, neviem kam, ale cítil som, ako niečo drží moju ruku. Bol to Marek. Jeho oči boli plné hrôzy. Je to koniec, spýtal sa. Ale ja som nevedel odpovedať. Keď sme konečne dopadli, ocitli sme sa na tom istom mieste, kde sme prvýkrát vošli do tunela. Ale niečo bolo iné. Les bol tichý, až príliš tichý. Stromy, ktoré nás kedysi obklopovali, boli mŕtve, ich konáre skrútené ako ruky, ktoré sa nás snažia chytiť. Musíme odísť, povedala Zuzana a rozbehla sa preč. Nikto ju nezastavil. Vrátili sme sa do svojich domovov, ale vedeli sme, že sme sa nevrátili sami. Každý deň som cítil, že ma niečo sleduje. V mojom byte bolo príliš veľa tieňov, príliš veľa tichých šepotov, ktoré nikto iný nepočul. A potom to začalo. Každú noc presne o 3:00 ráno som počul kroky. Najprv to boli len kroky na chodbe. Potom na schodoch. A nakoniec priamo za mojimi dverami. Od toho okamihu už neexistovali normálne dni. Naša skupina sa rozpadla. Lenka prestala chodiť do školy a nikto ju už viac nevidel. Zuzana sa odsťahovala k svojej rodine do iného mesta, no aj tam kolovali príbehy o divných veciach, ktoré sa jej stávali. Marek sa stal uzavretým a odľahnutým, neodpovedal na správy a nikomu neotváral dvere. A ja. Každý deň som bojoval s pocitom, že ma niečo sleduje. Alebo niekoho, lebo som už ani nevedel, či som stále sám sebou. Všetko sa zmenilo, keď som jednu noc otvoril dvere, kde som počul kroky. Za nimi nebolo nič. Iba malý lístok zohnutý na polovicu s tým symbolom, ktorý ma už prenasledoval celé týždne. Ty si ďalší, stálo na lístku. Nevedel som, čo to znamená, no v tej chvíli som pochopil, že to neskončilo. Tunel alebo to, čo v ňom prebýva, si nás pamätá. A možno to nikdy nezmizne. Začal som zbierať všetky informácie, ktoré som mohol nájsť. Staré záznamy, miestne legendy, spomienky na miesta, ktoré už neexistujú. Všade boli zmienky o tom symbole, o tom, ako sa objavoval vždy, keď sa ľudia začali strácať. A vždy, keď sa objavil, nebol to koniec, ale začiatok niečoho väčšieho. Niečoho temnejšieho. Teraz, keď píšem tento príbeh, počujem kroky na chodbe. Sú bližšie, ako boli včera. Neviem, či to niekto číta, ale ak áno, možno máte odpovede, ktoré ja ešte nemám. Možno ste to videli tiež. A ak nie, potom vás varujem, keď sa ocitnete pred miestom, kde by ste nemali byť, nezastavujte sa. Otočte sa a utečte. Lebo tunel nikdy nespí. A raz si vás nájde. Od tej noci, keď som našiel ten lístok, som vedel, že niečo sa opäť chystá. Kroky za mojimi dverami boli stále častejšie. Objavovali sa o 3:00 ráno, presne ako hodinky, a za každým boli hlasnejšie, blížili sa bližšie k môjmu bytu. Za každým som si hovoril, že to ignorujem, ale pravda bola, že som sa bál. A potom to prišlo. Jednej noci som sa zobudil nielen na kroky, ale na tichý klepot, ako by niekto jemne klopal na moje dvere. Bola tma, ale moja izba sa zdala byť ešte temnejšia ako zvyčajne. Schytil som baterku a pomaly sa priblížil k dverám. Srdce mi búšilo tak hlasno, že som sotva počul vlastné kroky. Kto je tam, spýtal som sa, no odpoveď neprichádzala. Klepot ustal a namiesto neho prišiel tichý šepot. Ten istý šepot, ktorý som počul v tuneli. Bežte. Zamrzol som. Nemohol som sa pohnúť, až kým som neuvidel, že pod dverami sa začal objavovať tieň. Tieň, ktorý nemohol patriť nikomu vonku. Bol príliš veľký, príliš zdeformovaný. Schmatol som svoju tašku, obul som si topánky a utekal som zadným východom von z bytu. Nemal som kam ísť a tak som zamieril k Marekovmu domu. Bol jediný, kto tomu mohol rozumieť, pretože prežíval to isté. Keď som dorazil, jeho okná boli tmavé, no dvere neboli zamknuté. Vstúpil som a našiel som ho sedieť pri stole v kuchyni, obklopeného starými výstrižkami z novín a zažltnutými mapami. Vyzeral unavene, ako by nespal celé dni. Čakal som ťa, povedal bez toho, aby zdvihol hlavu. Marek, deje sa to znova, začal som, ale on ma prerušil. Viac než len znova. Sú bližšie. Tunel nie je len miesto. Je to brána.
A my sme ich otvorili, jeho hlas bol tichý, ale každé slovo mi spôsobilo zimomriavky. Ukázal mi na mapu. Toto nie je jediný tunel. Je ich viac. Po celom svete. Pozrel som sa na mapu. Boli tam označené miesta, väčšinou malé, opustené dediny alebo lesy, ktoré nikto nenavštevoval. Všetky mali jednu spoločnú črtu zmienky o nezvestných ľuďoch a divných javoch. A čo to znamená, spýtal som sa, snažiac sa pochopiť rozsah toho, čo mi práve povedal. To znamená, že toto nekončí. Už nikdy. Zrazu Marekov telefón zapípal. Bola to správa. Od Lenky. Potrebujem vašu pomoc. Musíte prísť za mnou. Našli ma. Viem, čo to je. Marek sa na mňa pozrel a v jeho očiach som videl strach, ale aj odhodlanie. Nemôžeme ju nechať samú. Ale čo ak je to pasca, spýtal som sa. Vedel som, že to môže byť pravda. Lenka bola nezvestná celé týždne. Nikto o nej nepočul a teraz z ničoho nič posiela správu. Možno je to pasca, odpovedal Marek. Ale ak je ešte nažive, nemôžeme ju tam nechať. Podľa správy mala byť Lenka na mieste označenom na mape ďalší tunel, tentoraz opustený v horách asi 3 hodiny od nášho mesta. Cesta bola dlhá a tichá, prerušovaná len zvukom vetra a Marekovými občasnými pohľadmi na mapu. Čím bližšie sme boli, tým viac sa les okolo nás zdal zvláštny. Stromy sa ohýbali v neprirodzených uhloch, zvuky vtákov a hmyzu zmizli. Keď sme konečne dorazili, pred nami sa týčil vstup do tunela. Bol menší ako ten prvý, ale rovnaký pocit desu z neho vyžaroval. Nad jeho vchodom bol vyritý symbol, tentoraz ešte detailnejší, ako by ho niekto vytesal s precíznou presnosťou. Lenka je tam, povedal Marek. Jeho hlas bol pevný, ale vedel som, že aj on sa bojí. Vstúpili sme do tunela, Marek vpredu a ja hneď za ním. Tentoraz sme sa ani nepokúšali vtipkovať alebo predstierať odvahu. Ticho tunela nás okamžite pohltilo, každý krok znel ako výstrel. Steny boli pokryté rovnakými symbolmi, aké sme videli v prvom tuneli, ale tentoraz sa zdali byť živšie. Keď sme na ne svietili baterkami, čiarami prebehlo jemné pulzovanie, ako by nás sledovali. Po asi 20 minútach sme začuli šepot. Tentoraz to nebolo vzdialené a nejasné, ale zreteľné a blízke. Hlasy nás volali menami, každé slovo sa odrážalo od stien a znásobovalo našu úzkosť. Zastavili sme sa a otočili sa na seba. Myslíš, že je to Lenka, zašepkal som, no ani som nedokázal sám uveriť vlastným slovám. Marek neodpovedal. Jeho pohľad sa zameral na niečo pred nami, drobné blikajúce svetlo, ktoré vyzeralo ako odraz baterky. Lenka, zavolal. Jeho hlas sa rozlial tunelom, no odpoveď neprichádzala. Len šepot. Keď sme sa priblížili k svetlu, zistili sme, že to nie je odraz, ale niečo úplne iné. Bola to hladká kovová plocha zabudovaná do steny tunela. Vyzeralo to ako obrovské zrkadlo, ale keď sme sa doň pozreli, nevideli sme svoj odraz. Namiesto toho sme videli tunel, ale nie ten, v ktorom sme boli. Tento bol tmavší a vo vnútri sa niečo pohybovalo. Toto je Lenka, zakričal Marek a ukázal na obraz v zrkadle. Skutočne tam bola. Kráčala hlboko v temnote tunela, osvetľovaná iba vlastnou baterkou. Vyzerala vydesene, ale niečo bolo zvláštne, hoci sme ju videli kráčať, tunel okolo nej sa nehýbal. Ako by bola uväznená na mieste. Musíme sa k nej dostať, povedal Marek a začal skúmať okraje zrkadla, ako by hľadal spôsob, ako ho otvoriť. Zrazu sa odraz v zrkadle zmenil. Miesto Lenky sme videli sami seba, Mareka a mňa, ako stojíme presne tam, kde sme stáli, ale v tmavšej verzii tunela. A za nami sa pohybovalo niečo obrovské, niečo, čo nemalo pevný tvar. Zjavili sa ruky, nohy, tváre, všetko premiešané v jednom chaotickom víre. Musíme ísť, zašepkal som, ale Marek bol neústupný. Nie, Lenka je blízko. Neopustím ju. Práve vtedy sa z tunela pred nami ozvali kroky. Neboli to šuchotavé, pomalé kroky, ktoré sme počuli predtým. Toto boli rýchle, energické kroky, ako by niečo bežalo priamo na nás. Bež, zakričal Marek a tentoraz som ho bez váhania poslúchol. Rozbehli sme sa hlbšie do tunela, ani sme nevedeli, kam ideme.
Kroky za nami sa približovali a šepot prešiel do hlasného revu. Tunel sa začal meniť, steny sa hýbali, ako by boli živé a pod nohami sme cítili, ako sa podlaha zvéľňuje. Tam Marek ukázal na ďalšie dvere zabudované do steny. Vyzerali rovnako ako tie, ktoré sme našli v prvom tuneli, staré, zhrdzavené, so symbolom vritým do povrchu. Otvoril ich s námahou a obaja sme vbehli dovnútra, tesne pred tým, ako sa dvere za nami zatvorili. Za dverami nebol ďalší tunel, ale miestnosť plná stolov a starých papierov. Na stenách viseli mapy a fotografie, z ktorých niektoré vyzerali desivo známe, boli na nich obrazy miest, kde sme vyrastali, a dokonca naše vlastné tváre. Čo to je, zašepkal som, keď som zdvihol jeden zo starých listov. Bol na ňom napísaný dátum a vedľa neho moje meno. To je dôkaz, odpovedal Marek. Dôkaz, že toto celé nie je náhoda. Tento tunel, je to viac než len miesto. Je to nástroj. Niečo nás sem pritiahlo. Práve vtedy sme začuli Lenkin hlas. Znel priamo za nami. Pomôžte mi, zakričala, no keď sme sa otočili, nebolo tam nič. Len stena pokrytá ďalšími symbolmi, ktoré sa pohybovali ako živé. Lenka, Marek zavolal, ale odpoveďou mu bol len ďalší výkrik, ktorý znel bolestivo a zúfalo. Musíme ju nájsť, povedal Marek, no v tej chvíli som si uvedomil, že ak Lenka stále žije, je už možno niekde úplne inde. Alebo niekým iným. Marek bol rozhodnutý. Chcel pokračovať, nájsť Lenku, nech by to znamenalo čokoľvek. Ja som však začal mať pochybnosti. Každý krok do hlbšej temnoty mi pripadal ako zbytočné riskovanie. Marek, čo ak je to len ďalšia pasca? Čo ak Lenka už nie je Lenka, moje slová však narazili na stenu jeho odhodlania. Ak tam je, musím ju nájsť. Neopustím ju, rozumieš, odvetil a jeho hlas bol pevný, no jeho oči prezrádzali náznak pochybností. A čo ak sa nevrátime, spýtal som sa, no Marek už stál pri ďalších dverách na konci miestnosti. Boli rovnaké ako tie predtým, ale tento raz sa zdalo, že pulzujú. Ako by žili. Ak chceš zostať, zostaň. Ale ja idem, povedal Marek a bez ďalšieho slova otvoril dvere. Stál som tam sám vo zvláštnej miestnosti, ktorá sa zdala byť čoraz chladnejšia. Na stoloch boli papiere, ktoré mi stále nedávali zmysel, poznámky o experimentoch, mená a dátumy, ale žiadne vysvetlenie. Napriek tomu som cítil, že každé meno na tých papieroch malo niečo spoločné. Všetky zmiznuté osoby, všetky neobjasnené prípady, všetko to viedlo späť k tunelom. A teraz som bol na rade ja. Zrazu som začul hlas. Bol to Marek. Pomôž mi, kričal. Otočil som sa k dverám, cez ktoré odišiel, no keď som ich otvoril, tunel bol prázdny. Jeho hlas však prichádzal zo všetkých strán, vzdialení, skreslení, ako by bol zachytený niekde medzi realitou a temnotou. Marek, zakričal som, ale odpoveďou mi bola len ozvena. Z tunela sa začal približovať tieň. Najprv to bol len malý pohyb, sotva viditeľný, ale postupne naberal tvar. Nebola to postava ani zviera. Bola to číra temnota, niečo, čo sa pohybovalo ako živá hmota, ktorá sa chcela natiahnuť a pohltiť všetko, čo jej stálo v ceste. Ustúpil som dozadu, ale tieň sa približoval. V tom som si všimol, že symboly na stenách začali žiariť. Červené svetlo pulzovalo a keď som sa dotkol jedného zo symbolov, tunelom sa ozval ohlušujúci výkrik. Tieň sa na chvíľu zastavil, ale bolo jasné, že sa nevzdá. Musím odísť, zašepkal som si pre seba, no v tej chvíli som pocítil, že už niet návratu. Po miestnosti som našiel ďalšie dvere, ktoré som predtým nevidel. Boli menšie, skryté za hromadou starých stolov. Keď som ich otvoril, ocitol som sa v ďalšom tuneli, oveľa ušom a klaustrofobickejšom. Na zemi som zbadal Marekovú baterku. Bola zapnutá, ale jej svetlo bolo slabé. Marek. Počuješ ma, zavolal som, ale odpoveďou mi bol len ďalší šepot. Tentoraz to boli jasné slová, je neskoro. Cítil som, ako sa vzduch okolo mňa mení. Tunel začal dýchať, ako by bol živý. Symboly na stenách sa začali meniť a teraz to už neboli len jednoduché geometrické tvary. Boli to tváre. Tvár Lenky, tvár Mareka, tvár Filipa. A potom som uvidel svoju vlastnú.
Nie, toto nie je možné, zakričal som, no tunel mi odpovedal vlastným hlasom, zosilneným a deformovaným: bež. Bežal som, kým ma nohy vládali niesť, ale tunel sa nezdalo mať koniec. Bol som uväznený v nekonečnej slučke, obklopený šepotom, smiechom a stonmi. Zrazu som však videl pred sebou svetlo. Nebolo prirodzené, bolo to červené, slabé svetlo, ktoré som poznal. Bol to východ. Alebo niečo, čo sa tak tvárilo. Bez rozmýšľania som sa rozbehol k nemu. Keď som prekročil prach, ocitol som sa na tom istom mieste, kde to všetko začalo, pred vchodom do prvého tunela. Ale niečo bolo iné. Noc bola pokojná, vietor nefúkal. A pred vchodom do tunela stála postava. Bola to Lenka. Alebo aspoň niečo, čo vyzeralo ako ona. Jej oči boli prázdne, jej úsmev neprirodzený. Čakáme na teba, povedala. Zostal som stáť, neschopný pohybu. V tej chvíli som pochopil, že toto nikdy neskončí. Tunel nebol len miestom. Bol to živý organizmus, ktorý nás vtiahol do svojej siete. A ja som sa stal jeho súčasťou. A možno ty budeš ďalší. Lenka tam stála. Jej prítomnosť bola mrazivá, no zároveň hypnotická. Jej oči, hoci prázdne, ma priťahovali spôsobom, ktorý som nedokázal vysvetliť. Čakáme na teba, zopakovala, ale jej hlas bol prázdny, ako by sa sám odrážal z nekonečných diaľok. Lenka, čo sa ti stalo? Spýtal som sa, ale ona len jemne naklonila hlavu na stranu, ako by nerozumela otázke. Nie je dôležité, čo sa stalo mne. Dôležité je, čo sa stane tebe, odvetila a jej úsmev sa rozšíril. Začala kráčať dozadu, smerom do tunela. Každý krok sprevádzal zvláštny zvuk, niečo medzi škripotom a šepotom. Nechcem ísť, zašepkal som, ale moje nohy ma neposlúchali. Ako by ma tunel sám volal. Bol to magnet, sila, ktorej som nedokázal odolať. Lenka zmizla v tme a predtým, než som si to uvedomil, stál som vo vchode. Tunel bol rovnaký, no predsa iný. Symboly, ktoré kedysi zdobili jeho steny, teraz žiarili jasne červenou farbou. Kroky sa ozývali hlbšie, ako by ma niekto sledoval, ale nikdy som nikoho nevidel. Na každom kroku som cítil, že som bližšie k niečomu, čo ma čakalo. Po pár minútach som zbadal Mareka. Sedel uprostred chodby opretý o stenu, jeho tvár bledá a oči neprirodzene veľké. Vedeli sme to od začiatku, povedal slabým hlasom. Toto nie je tunel. Toto je ich svet. Ich. Kto sú oni? Spýtal som sa, ale Marek sa len usmial. Bol to smutný, unavený úsmev. Potom jeho telo kleslo na zem a zostalo nehybné. Hlbšie v tuneli som našiel niečo, čo mi vzalo dých. Boli tam steny pokryté niečím, čo vyzeralo ako písanie, nie jazyk, ktorý som poznal, ale niečo, čo pôsobilo staro a desivo. Uprostred toho všetkého bola správa v angličtine, ktorá znela ako varovanie. Ten, kto príde, nikdy neodíde. Keď som sa to snažil pochopiť, tunel sa začal triasť. Zvuk prichádzajúci z diaľky sa podobal plaču a smiechu zároveň. Otočil som sa na útek, ale všetky cesty boli rovnaké. Žiadny východ, žiadna cesta späť. Zrazu sa svetlo baterky začalo mihotať. Symboly na stenách zmizli, nahradila ich hladká čierna plocha. Kroky za mnou už neboli vzdialené. Cítil som ich priamo pri sebe. Keď som sa otočil, nebolo tam nič, ale zrazu som si uvedomil, že niečo stojí priamo za mnou. Teraz si náš, povedal hlas, ktorý nebol ľudský, ale zároveň znel ako stovky hlasov naraz. Prebral som sa na mieste, ktoré som nespoznával. Bol som späť v meste, ale všetko bolo nesprávne. Ulice boli prázdne, obloha bola sivá, bez slnka alebo hviezd. A všade, kam som sa pozrel, boli symboly. Na stenách, na chodníkoch, dokonca aj na vlastných rukách. Keď som sa pozrel do zrkadla, uvidel som niečo, čo mi zastavilo dých. Nebol som to už ja. Moja tvár bola známa, ale oči patrili niekomu inému alebo niečomu inému. Teraz som tu. Píšem tento príbeh v nádeji, že niekto bude rozumieť, niekto bude vedieť, čo s tým robiť. Ak čítaš tieto slová, maj sa na pozore. Tunely nie sú len opustené miesta. Sú bránou k niečomu, čo sa snaží dostať von. A možno, len možno si ďalší, kto bude musieť vstúpiť.
Lebo kruh sa nikdy nezastaví.